Staré severské ságy rozprávajú príbeh o hrdinovi Odenovi, ktorého osud predurčil k tomu, aby zabil obra Ymera a z jeho tela vytvoril nový svet. Obrova krv sa tak stala morom a jeho lebka oblohou, kosti horami a mozog oblakmi. Obrové svaly nechal Oden nakoniec zomlieť v mlyne, aby sa stali zemou. Tak vznikol tento svet a jeho súčasťou sú nielen bájni vikingovia, ale aj dnešní obyvatelia Škandinávie. História nórskeho mesta Trondheim, ktoré oslávilo minulý rok 1000 rokov svojej existencie, je bytostne spojená práve s dobou vikingov a s tradičnými hodnotami minulosti. Trondheim je dnes tretím najväčším mestom krajiny. Mesto založil vikingský král Olaf Tryggvason potom, čo vo svojich vojnových výpravách vyplienil také mestá ako Londýn a Dublin a na rieke Nidelve našiel bezpečný prístav pre svoje vojnové lode. Rozhodol sa, že tu vybuduje obchodné centrum, ktoré sa pôvodne volalo Nidaros. Trondheim sa tak v roku 997 stal prvým hlavným mestom Nórska, odkiaľ král Tryggvason vládol celému impériu. Rozprestieralo sa od Bieleho mora až k brehom Severnej Ameriky. V západnej Európe dodnes prevláda predstava o vikingoch ako o surových lupičoch a vrahoch, ktorí za sebou zanechávali iba spálenú zem. Zabúda sa, že často prichádzali v miery s úmyslom obchodovať a zakladať osady. Povestná bola tiež zručnosť vikingov, za akou dokázali viesť svoje rýchle lode na otvorenom mori. V roku 1000 vyplával z Trondheimského prístavu Leif Erikson na svoju cestu do Ameriky. Údajne však nebol jediný. Skutočnosť, že ďalší odvážni vikingovia sa opakovane plavili do Ameriky a späť, je jasným dôkazom ich odvahy a majstrovstva. Než sa král Tryggvason ujal moci, stal sa kresťanom. Odišiel z Anglicka spolu s niekoľkými kňazmi a začal násilne obracať Nórov na katolícku vieru. Zbavil moci pohanských vodcov, zničili chrámy a svätyne a nakoniec dal nastoknúť na palicu hlavu pohanského kráľa Hákona. Hoci bol sám pôvodom viking, zaumienil si, že definitívne skoncuje s tradičnou vierou. V jeho diele pokračoval kráľ Olaf Haraldsson. Uveril, že je predurčený k tomu, aby z Nórska urobil kresťanskú krajinu. Dal náčelníkom na výber, ak nepríjmu krst, majú iba dve možnosti, vyhnanstvo alebo smrť. Pohanskí vodcovia sa vzbúrili, čo ho využil dánsky kráľ Knut a získal si ich priazeň. Nechal sa zvoliť za nórskeho kráľa a kráľ Olaf musel utiecť z krajiny. V roku 1030 sa však vrátil, aby bojoval o svoju korunu. Zahynul v bitke pri Stiklestade a jeho spolubojovníci previezli jeho telo do Trondheimu a pochovali ho pri brehu rieky Nidelvy. O rok neskôr otvorili jeho hrob a na veľké prekvapenie kráľ Olaf vyzeral, ako by nebol ani o jeden deň starší. Hovorí sa, že mal rúžové líca a jeho nechty a vlasy rástli ďalej. Biskup prehlásil kráľa za svätého a legenda o tomto zázraku sa rýchlo rozšírila medzi ľudom. Trondheim sa stal náboženským centrom, kam smerovali pútnici z celého Nórska a severnej Európy. Prichádzali, aby si uctili svätyňu kráľa Olafa umiestnenú v katedrále Nidaros. Mnohí trpeli na rôzne choroby a verili v zázrak, ktorý ich vylieči. Slepí, chromí a slabí sa modlili vedľa svätyne a údajne sa domov vracali zdraví. Hovorí sa, že tí, ktorí sa vyliečili, odišli navždy z Trondheimu a tí, ktorí nemali to šťastie, zostali v meste a stali sa predchodcami dnešných Trondheimčanov. Ani morová nákaza, ktorá postihla Trondheim v roku 1349 a ktorá drasticky zredukovala počet obyvateľov, nezastavila pravidelné púte na deň svätého Olafa. Neskôr sa púte zmenili na výhodný obchod, z ktorého profitovala najmä cirkev. Bolo možné kúpiť si odpustky za svoje hriechy na 1 rok a tak skrátiť čas, ktorý človek mal stráviť v očistci. Stačilo iba navštíviť sväté miesta počas svojho života na zemi.
príchodom reformácie do Nórska v roku 1536 však nastal koniec tradičných pútí. Protestantská reformácia zmenila doslova za noc Trondheim na bezvýznamné provinčné mesto a uvrhla ho do hlbokej krízy. Nórsko stratilo samostatnosť a dostalo sa pod nadvládu Dánskeho kráľovstva. Až o 100 rokov neskôr Trondheim začal znovu rozkvitať vďaka kapitálu bohatých rodín zo zahraničia, ktoré v meste založili malé obchodné impérium. Iný druh pohromy znamenali pre obyvateľov Trondheimu požiare. Od roku 1219 do roku 1983 ich vypuklo celkom 31 a niektoré z nich viedli k zničeniu celého mesta. Neobyšli ani katedrálu Nidaros. Reštaurátorské práce na jej obnove trvajú už viac než 100 rokov a stále nie sú ešte ukončené. Požiare vznikali tak často preto, lebo mesto bolo postavené prevažne z drevených domov, ktoré boli natlačené tesne vedľa seba a oddelené len úzkou uličkou, čo viedlo k rýchlemu rozšíreniu ohňa. Keď v roku 1981 vypukol požiar v dome miestneho kupca Hornemana, ktorý potom zničil väčšinu mesta, poveril kráľ generála Kaspara de Sisignyona úlohou znovu obnoviť Trondheim. Sisignon navrhol plán nového mesta podľa stredoeurópskeho vzoru so sieťou ulíc, ktoré mali zabrániť požiarom, aby sa šírili ďalej. Ale ani 33 metrov široké ulice nedokázali zastaviť oheň pred vyčínaním. Ako sa mesto postupne zveľaďovalo, s pribúdajúcimi zbohatlíkmi pribúdali aj výstrednosti. Bohaté vdovy mali napríklad určitý druh prestížnej súťaže, ktorú vyhrala tá z nich, ktorá si nechala postaviť najväčšie a zároveň najneužitočnejšie sídlo. Na druhej strane, keď zomrel jeden z najbohatších obyvateľov mesta Thomas Angel, daroval svoj majetok chudobným. Hovorí sa, že to boli 3 tony zlata. Mesto za to postavilo útulky pre opustené deti a starých ľudí. Trondheim bol od nepamäti duchovným centrom Nórska a korunovačným mestom kráľov. Keď sa v roku 1814 rozhodlo ústavou, že korunovácie budú prebiehať v katedrále Nidaros, objednal kráľ Karol IV. Výrobu insignií vo Švédsku a po korunovácii ich daroval Nórsku. Trondheim bol vystavený počas svojej existencie mnohým útokom nepriateľov. Kľúčovú rolu pri jeho obrane zohrali 2 pevnosti. Prvá z nich, Munkholmen, odolávala švédskej okupácii v roku 1658. Delá pevnosti vystrelili na vojsko, ale gule nezasiahli cieľ. Švédi sa nakoniec stiahli, ale prišli znovu v roku 1718, aby vyskúšali pre zmenu druhú pevnosť Kristiansten. Všetko sa viac menej opakovalo podľa predchádzajúceho scenára. Obliehanie pevnosti, delá vystrelili iba raz a švédske vojsko sa znovu stiahlo. Mesto a jeho okolie sú ideálnym prostredím na prechádzky a pešiu turistiku. Po oboch stranách rieky Nidelvy sú vybudované chodníky pre cyklistov, ktorí si môžu vybrať rôzne trate a vzdialenosti podľa vlastnej voľby. Trondheim je tiež jediným mestom na svete, ktoré má výťah špeciálne navrhnutý pre cyklistov a ktorý vás vyvezie o 130 metrov vyššie na kopec Brubaken. Veľká nezamestnanosť a prehlbujúce sa sociálne protiklady v rokoch hospodárskej krízy viedli k zostrovaniu napätia v meste.
Recesia postihla Trondheim do tej miery, že jeho návštevníci ho začali prezývať so šibeničným humorom Severský cintorín. Kríza 20. a 30. rokov nebola jediným nešťastím, ktoré postihlo mesto v jeho novodobých dejinách. V apríli 1940 ho obsadili bez boja nemecké jednotky Wehrmachtu. Napriek tomu, že bolo uchránené od väčšieho spustošenia vojnou, okupácia zanechala v ľuďoch citeľné následky. Trondheim sa však dokázal podivuhodne rýchlo spamätať zo všetkých otrasov. Stal sa hlavným mestom technológie a súčasne posílil svoju pozíciu centra obchodu a komunikácie. Tradične však zostal predovšetkým miestom poznávania a vzdelania. Žije tu viac než 22 000 študentov, ktorí majú možnosť študovať všetky odbory okrem operného spevu. Veľkolepé oslavy milénia prebiehali počas celého 97. roku. Vyvrcholením však bol 8-dňový festival hier, tancov spolu s historickým sprievodom ulicami mesta v dobových kostýmoch. Oslavy boli pre mnohých dôvodom nielen k radosti, ale aj k zamysleniu sa nad ich vlastným miestom vo svete, ktorého sú súčasťou a ktorý spolu vytvárajú. Ľudia tu žijú od nepamäti obklopení horami, lesmi a morom. Obchodovaním a ťažkou prácou boli navzájom prepojení a jeden na druhom závislí. Sú takí ako ich krajina. Otvorení vonkajším kontaktom a dojmom, ale pevne zrastení so svojím prostredím. Preto neočakávajte, že k vám pribehnú s otvoreným náručím a zahrnú vás pohostinstvom. Ale ak príjmete ich osobitý humor, ak si ich budete láskavo doberať, potom si získate ich srdcia. Sú známi svojím zmyslom pre seba iróniu. Hovoria, sme spontánni tak dlho, ako máme čas na to myslieť. Avšak za ich pokojným zovňajškom sa skrýva výbušná túžba po seba vyjadrení. Boh Froj bol najvýznamnejším bohom starých Trondheimčanov. Bol bohom mora, vetra, lásky a bohatej úrody. Jeho loď bola schopná plaviť sa nielen po mori, ale aj po zemi. Vždy mala dobrý vietor, keď napol plachty. Mohol ju poskladať a vložiť si ju do vrecka, keď ju potreboval vziať so sebou. Kam odišiel Froj so svojou loďou, nikto nevie. Jedno je však isté. Svoje schopnosti a talent zanechal ľuďom, ktorí v neho neprestali veriť.